Vítajte v politickej aréne. Europoslanci z hnutia Republika, ktorí sú členmi vlasteneckej frakcie Európy suverénnych národov Milan Uhrík a Milan Mazurek, spoločne informujú o úspechu, ktorý sa im podaril na pôde Europarlamentu, ako sami uviedli. Progresívci v Európskom parlamente strácajú väčšinu. Áno, dnes sme ich opäť prehlasovali a výrazne sme odľahčili mnohé podniky a farmárov od podávania nezmyselných formulárov o udržateľnosti, hodnotovom reťazci, rodovej rovnosti a podobných bruselských báchorkách. Tieto papierovačky a výkazy mali vraj zmeniť počasie a ochrániť svet od zla, tepla a povodní. Jasné, že nič nezmenia. Každému idú akurát tak na nervy. Ďalej dodávajú, presadili sme tzv. Omnibus, teda legislatívu, ktorá zrušila kopec zelených nezmyselných požiadaviek na podniky, ktoré strpčovali život podnikateľom a predražovali produkty spotrebiteľom. Green Deal dostal ďalšiu ranu, byrokracia sa zjednoduší a rozhodli to práve naše hlasy. Skvelá správa pre všetkých podnikateľov a všetkých občanov Európskej únie, pokračujeme ďalej. Progresívni zelení fanatici sa snažili argumentovať tým, že ak umožníme podnikom zbaviť sa tejto zbytočnej šialenej byrokracie, že to bude po svete spôsobovať veľké povodne, ľudia budú zomierať, lebo samozrejme nezastavíme klimatickú zmenu. Chápete to správne? Nejaký hlúpy formulár podľa nich zastaví povodne vo svete. Tak ďaleko tá ich šialená propaganda zašla, to, čo trepali, boli naozajstné nezmysly. A práve vďaka aj našim pozmeňujúcim návrhom sa nám podarilo dosiahnuť to, že tieto nezmyselné byrokratické hlúposti sa nebudú vzťahovať na malé, stredné podniky, budú sa vzťahovať zatiaľ len na megaveľké celosvetové korporácie, ktoré majú miliardové zisky. Aj toto hlasovanie je jasným dôkazom toho, že hnutie Republika dokáže v Europarlamente presadzovať veci, že sila vlastencov stúpa a že ten Green Deal postupne, krok za krokom, v spolupráci s ostatnými vlasteneckými stranami a frakciami rozoberáme. Pretože je nezmyselný, pretože ničí naše slovenské hospodárstvo, ničí našich farmárov, ničí našich podnikateľov a my ho spoločne jedného dňa zastavíme. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.